Ahojte ženky, vítam vás pri ďalšom videu. No a tentokrát vlastne budeme pokračovať v minulotýžňovej téme vlastne, čo sa týka videa. Budeme hovoriť o tej výbavičke, ktorú som vám vlastne už spomínala. Minulý týždeň sme hovorili o kúpaní a kozmetike, ktorá je potrebná ku kúpaniu pre to dieťatko. Tento týždeň by som vybrala som sa tému vlastne prebaľovanie a čo všetko k tomu vlastne treba, nejaké základné veci k samotnému prebaľovaniu, tak a budúci týždeň zase pojeme k niečomu ďalšiemu. No, prebaľovanie, zase vám poviem, že čo je tu napísané a potom vám vlastne ukážem, čo máme, čo ešte nemáme, alebo tak. No, prebalovací pultík, to je myslené ako tá celá prebalovacia skrinka, hej, veľká. Tu teda vám neukážem, lebo ju nemám doma. Daruje nám ju jedna známa vlastne, ale je úplne obyčajná, normálne klasická na prebalovanie a dole sú 3 alebo 4 šuflíčky, do ktorých si môžete vlastne poukladať nejaké veci. To je veľmi veľká výhoda a je super mať túto skrinku. Lebo vy vlastne si poviete, však ja môžem to dieťatko prebaliť hoc kde, hej. Oblečenie mu môžete dať do skrine medzi svoje veci. Akože áno, môžete. Keď naozaj není to miesto v tom byte alebo v tom dome na tú skrinku celú. Ale je veľká výhoda, keď ju máte, pretože vy vlastne si môžete položiť vaničku niekde blízko alebo priamo na tú skrinku, tam umyť dieťatko, alebo si ho rovno preniesť a preniesiete si ho vlastne už na tú hotovú a vy sa nemusíte k tomu dieťatku potom ohýbať. Lebo ja som tiež najprv zo začiatku vymýšľala, že však ja si položím na zem dečku, hej, na koberček a tam prebalím dieťatko, no lenže akože dobre, dalo by sa, ale vy keď sa budete k tomu furt zohýňať na zem a ešte ja ako som dlhá, tak nie je to veľmi praktické ani pre vás a je to určite príjemnejšie, keď sa môžete k tomu postaviť a to dieťatko tak prebaliť. Takže tá skrinka je super. Vlastne vy to môžete aj z hocakej komody si vlastne spraviť, ak máte doma nejakú obyčajnú komodu, tak navrch si dáte ako keby iba tú prebalovaciu dosku. A máte z toho vlastne prebalovací ten celý pultík, hej. Ono ide vlastne iba o to, že nemusí to byť špeciálne kúpený, že prebalovací pultík. Len aby to bolo vlastne približne vo výške niekde okolo vášho brúška, keď vy sa vlastne postavíte, hej, k tomu. Takže to vám vlastne neukážem, ale je to jednoduché biele s farebnými držiačikmi na tie šufličky. No, ďalej tu máme prebalovaciu podložku, tu vám ukážem aj dosku na prebalovanie. Ďalej sú tu písané jednorázové prebalovacie podložky. Jednorázové prebalovacie podložky, je tu ku ním písané, že ideálne na cestovanie alebo keď potrebujete prebaliť dieťa mimo klasický pultík s prebalovacou podložkou, hej. Akože keď chcete, môžete si kúpiť, ale ja som si to vyškrtla, lebo je to podľa mňa zbytočné, pretože v tom balení je iba niekoľko tých prebalovacích, za deň prebalujete približne 8-9 krát, no ako treba, hej. Tak ono, je to podľa mňa zbytočné, lebo ich miniete hrozne veľa a idú peniaze vlastne do luftu, lebo už sa nedá znova použiť, hej. A pritom tá prebalovacia podložka, keď je viac rázová, keď je klasická, tak vy si ju môžete jednoducho vlastne utrieť a môžete ju znova použiť, hej. A nemusíte to vyhadzovať, jednak budete mať aj veľa smetí a aj zbytočne veľa vyhodených peňažkov, lebo takisto ako vlhčené servietky, jednorázové plienky, jednorázové prebalovacie podložky, hej. Je to trošku náročné, no. Akože, keď idete na nejakú cestu, vždy sa dá zobrať si tá vlhčená servítka a toto si pretrete, ale akože ak chcete, tak na cestu, hej, nie je to možno úplne až také zlé, ale klasicky na doma, keď budete prebalovať, čo už bude asi väčšina času, to dieťatko, tak je to úplná zbytočnosť a hovadina. Ak máte prebytok peňazí, tak určite, ale ja som to teda škrtla.
A máme teda tú prebalacú podložku klasickú. No, 20 a viac látkových plienok. Áno, to je veľmi dobrá vec. Potom máme ďalej, že plienky jednorázové. Pardon, to sú klasické jednorázové plienky, proste ku nimi napísané, že podľa vášho uváženia spotreba jednorázových je cca 8 kusov za deň, hej, môže byť menej viac, ako som spomínala. Možno kúpiť aj plienky s vykrojením na pupok, aby ho to nedráždilo, to dieťatko, ten pupček, keď sa mu vlastne zrastá, aby nedráždil pupočný pahýlok novorodenca, no. Takže, ako som hovorila, hej. To k tomu tak pekne popísali, je veľa druhov plienok. Ja som už teda nejaké obzerala, pretože snažíme sa to pozerať každý mesiac nejako a vždy, keď sú nejaké v akcii, tak kupujeme. Nakoniec sme sa vlastne rozhodli pre... No, však to vám ukážem. Potom máme Perlan, ako vlhčené čistiace obrovsky, hej. Ja som to teda nahradila Perlanom, pretože vlhčené obrovsky na cestu OK, ak chcete, hej. Zoberte si. Na doma určite Perlan. Perlan je vlastne zdravotnícka pomôcka, neviem, či to teda poznáte. Je to taká látka, ktorá sa dá vlastne prať. Môžete to oprať kľudne aj s tými klasickými bavlnenými plienočkami v pračke. A je to veľmi super, lebo vlastne vy to môžete niekoľkokrát za sebou prať. Je to normálne ako handrička v podstate. A takisto sa dá vyrobiť vlastne z olejčeka a trošku sprchového géliku sa dá vyrobiť vlastne a trochou vody vlastná vlhčená servítka, a keď si ju nastriháte z toho perlanu, lebo buď býva v rolkách dlhý, alebo už narazený na nejakú veľkosť, ak chcete, tak si ju môžete zmenšiť, alebo ako už vám to vyhovuje, a dáte si to vlastne do krabičky, do sáčku, hej, a máte vlhčenú servítku, ktorá je nezávadná, je o mnoho lepšia pre to dieťatko, lebo je domácky vyrobené a aj vám ušetrí veľa peniažkov, takže to je tiež veľmi super, takže ten Perlan som určite dala tam. Ja ho teda nemám ešte tu, lebo som ho ešte neobjednala, takže vám ho nebudem môcť ukázať, ale pozerala som na internete, okolo nejakých 20 eur stojí 200 kusové balenie. Nejak tak typujem, nie som si 100% istá, aby som ho netrepala, ale cenou som si istá. Ono to akože není až tak veľa, keď si zoberiete, že vlastne ten perlán vám vydrží dlho. A nemusíte ho používať iba na vlhčené servítky pre to dieťatko, ale môžete ho kľudne používať, niektoré si nechať aj na umývanie okien napríklad, alebo na utieranie prachu. Ono to je veľmi super vec aj do domácnosti, aj pre to dieťatko, hej. A keď vlastne to dieťatko vyrastie, že už nebude potrebovať tie vlhčené servítky takýmto spôsobom, tak vlastne vy to môžete využiť do domácnosti, hej, a môžete stále prať dookola, takže vy vlastne dáte jednorazu sumu, hej, finančnú do toho a vlastne vám to vydrží hrozne dlho, keď sa budete o to dobre starať. Takže ďalej máme napísané krém proti zapareninám. Ten som zvolila klasický sudokrém. Ten máme vlastne aj doma. Ja ho používam aj normálne, takže ten bude podľa mňa fajn. A je tu napísaný ešte aj, že... že špeciálny kôž na jednorazové plienky. Prišlo mi to najprv ako hlúposť, chcela som to vyškrtnúť, ale potom som si povedala, že keď už máte vlastne ten pultík, celý tú skrinku na prebalovanie a tam máte tú prebalacú dosku a tam prebaláte to dieťatko, tak kam dáte tú plienočku, hej? Okakanú, ocikanú. Tak je najlepšie mať pri tej skrinke vlastne nejaký kôž, kde to môžete rovno hodiť a nemusíte si to nehávať hore položené, kde vám to bude vlastne páchnuť, smrdieť a tak ďalej. Pozerala som rôzne koše, aj originálne detské plienky, áno. Sú také vyššie, vrch majú zakrytý, samozrejme, aby to nepáchlo veľmi. Je to fajn, ale sú zbytočne drahé a ja si myslím, že vám stačí obyčajný kôš. My sme zvolili, budeme mať takúto obyčajnú, vlastne, ono to je úplne jedno, čo je tam za potlač. Ja som to mala kedysi v detskej ako smetný kôž, normálne pri stole.
Takže tam dáte sáčok dovnútra a môžete tam házať plienky, hej. Ono aj tak za ten jeden deň, tak sa to vám to nazbiera a vyhodíte to, hej, samozrejme, lebo to bude cítiť aj bude to nie nejaké vhodné. Takže obyčajný akože kôš, čo som mala, vlastne môžete využiť hociaký. Ten som si teda zafajkla. Ten sudokrém, klasický sudokrémik mám, hej. Akože ono je fajn, keď kúpite väčšie balenie, sa vám to viacej oplatí, ale ja by som vám to možno neodporúčala, lebo ak sa budete dobre starať o to dieťatko, nebudete ho veľmi obliekať, alebo ho do tepla veľa obliekať, do zimy tiež veľa alebo málo, tak vlastne ono sa mu nemusí dariť až tak zapariť, takže nemienete toho tak veľa. A ten sudokrém tým, že si ho zoberiete kúsok a roztrete ho na veľkú plochu, že je veľmi roztierateľný, tak vlastne tiež vlastne tým chcem povedať, že nemienete toľko. Takže ja som kúpila vlastne menšie balenie, to je 125 gramové a ja si myslím, že to bude bohate stačiť aj na to, čo ja používam, aj na to, čo bude to dieťatko používať, pretože keď sa budete starať umývať ho naozaj ako treba, tak ani to možno nevyužijete. Hej, takže klasický sudokrém môžete využívať aj Bepan, ten niekto má rád, no už ako vy uznáte za vhodné, ale myslím si, že ten sudokrém vám vydrží dlhšie a môžete ho využívať aj vy, keď máte nejaké pupinky na zaschnutie a tak ďalej, hej, je tam toho veľa, lebo to je napísané, že na plienkou pokrytú podráždenú začervenú pokožku, ekzém a akné, hej. Takže aj vy sami, keď máte nejaké ekzémy, nejaké akné alebo začervená sa vám pokožka, nás to prerušilo trochu, ale skončila som pri tých plienočkách. Musíte kupovať vlastne jednotky. Hej, ono je to tu napísané, vždy sú farebne označené, tieto sú žlté. To je 2 až 5 kilo. Lebo inak budú veľké tomu dieťatku a budú padať a nebude to zachytávať všetko. Nie, pardon, tak ako má, hej. Takže my sme zvolili tieto. Obsahujú vlastne, tu je to všetko krásne rozkreslené. Majú aj ten indikátor vlhkosti. Ukazuje sa zmenou farby, že plienku máte vlastne vymeniť. Je to fajn vec, kvôli tomu, že napríklad plienky sa veľmi minejú aj tým, že maminka si není 100% istá, že napríklad dieťatko už má plnú plienočku alebo nie, ono to už potom nedrží tak dobre tá lepka na boku, keď to znova a znova prilepujete, keď sa pozeráte, hej, ani vás to nebaví furt to dieťatko vyzliec, obliecť a pozrieť a nevymeniť a tak ďalej, hej, takže je to celkom fajn, taká pomôcka, má to klasické takú gumičku medzi nôžkami proti pretečeniu, hej, ktorú môžete to dieťatko si natiahne, ako ono bude potrebovať, hej, aké bude mať široké nôžky a tak ďalej. Chráni pupík, to je presne to, čo som spomínala, je tam taký výrez na pupčok, aby vlastne to nedráždilo. Ono, keď aj to nemá náhodou, tak vy si to viete vystrihnúť, lebo vpredu vlastne tam je ako keby iba taký kúsok, ktorý nič akože nerobí také špeciálne, takže vy si viete napríklad vystrihnúť, hej, ale je to možno trošku nepraktické, ak by si to mali robiť na každej plienočke, ale tieto to teda majú. Sú saténové, hebké a priedušné pre vysoký komfort pri nosení, nie sú ani také hrubé. Dlhé udržanie sucha vďaka extra silnému absorčnému jadru. Takže vo vnútri je to vlastne vymekčené, že ono to vlastne tam veľa toho požere. Tie elastické okraje, áno, prekrývajú to sa zapínanie pre maximálne pohodlie. Takže vy to na boku tak vlastne zalepíte a sú špeciálne vyvinuté pre zachytenie tekutej stolice. To som ani netušila. Ono je to vlastne tam na tom obrázku vidno, že vlastne sú tam také dva druhy gumičiek vlastne ako keby vo vnútri takých tých elastických, ako bývajú vlastne na týchto napríklad tričkách a tak ďalej. No a vlastne jedno je ako keby na nôžke, aby to nepretieklo, a jedno je vo vnútri, takže keď má napríklad hnačku, tak by to malo teda udržať, aspoň tak som to aj teda pochopila. No a majú tam taký obrázok, sovičku, tuto je nakreslená, hej. Je tu aj návod na boku, ako sa to teda lepí a zavádza, takže my sme teda zvolili tieto.
Stoja nejakých 2,40, 2,50, keď sú vakcíny. Normálne stoja asi 3, neviem. Majú ich teda pomerne často vakcíny, keď majú aj nejaké detské vecičky a tak ďalej. Takže my sme vždy vlastne kúpili po 2 balenia alebo 4. Ako kedy, keď ich mali teda v tej akcii, ono sa to oplatí, keď si to budete kúpať priebežne už. Nič za to nedáte, lebo keď to budete vlastne potom potrebovať, tak bude fajn, keď už budete mať nejaké vlastne nakúpené, hej. A aj v celkom fajn cene, takže nebudete musieť za tie prvé, hej, ktoré, keď to na vás príde, vlastne bežať hneď do obchodu a kúpite hociaké len kvôli tomu, že budete ich proste nutne potrebovať, hej. Takže my máme vlastne už takúto zásobu, pár týchto nových. A ďalej tu máme, takže jednorazové plienky, 20 látkových plienok. Ďalšie plienočky, ktoré som vlastne objednala z tej stránky, čo som vám spomínala, tak sú slovenské detské plienky Newborn Baby. Je ich tam 20 kusov presne. Ja si myslím, že to bude stačiť, je to 10 a 10, hej, balené. Sú klasické z čistej bavlnky, 100%. No, čo k tomu povedať, veľkosť je tá najväčšia, čo som pozerala, 70 na 80 cm, hej. Je lepšie, keď máte tie väčšie, lebo viete lepšie s nimi ich zabaliť tomu dieťatku, aj vám dlhšie vydržia pre to dieťatko, ak treba dlhšie baliť na široko náhodou, aby malo nejaký problém s chrbátikom a tak ďalej, hej. Zo začiatku určite je tiež vhodné baliť na široko to dieťatko, lebo skrz chrbátika, nôžky, aby vlastne malo správne to držanie telíčka, hej. Takže klasické plienočky určite. Nič sa nestane, aj keď si kúpite viacej ako 20, pretože vy to tiež môžete využiť, napríklad si to prehodíte, hej, cez rameno, keď dieťatko napríklad dopapá, budete chcieť, aby si odgrglo a náhodou sa mu vráti nejaké jedlo, tak není príjemné, keď ogrcká vás, ale keď to ide na tú plienočku, tak to vlastne nikomu nevadí, dáte ho uprať a je to v pohode, hej. Takže tie plienočky sú veľmi super, je ich fajn mať viacej, kvôli tomu, aby ste ich stíhali aj prať, hej. Takže plienočiek máme takto 20. No. Ďalej máme klasické jednorazové plienočky, to som spomínala. Potom prebalovacia podložka. Prebalovacia podložku som takú ja na cesty, keďže teda neuznávam tie jednorazové prebalovacie podložky, hej. Objednala takúto vlastne prebalovaciu podložku, je od značky Akuku, hej, to už som vám tiež spomínala. Je trochu vymekčená, je z vrchu ako keby plastová, jednoducho, že nepretečie a môžete ju z vrchu umyť, hej, môžete ju dať do vane opláchnuť. Takéto kačičky sú tam, hej, rozkošné, veľkosť je, no a neviem teraz, 55x70 cm, hej. Takže tiež sme kúpili takú väčšiu, trošku nech nám vydrží. Ono, nič sa nestane, by to potom môžete hoci ako inak využiť, hej, napríklad pri stole na jedenie, hej, keď ju poskladáte, alebo ja neviem, vymýšľam si už, hej, teraz. Takže môžete tomu najskôdne potom aj iné využite, hej, takže to nie je také zlé. Kľudne, ak si takúto kúpite napríklad, tak môžete, je to teda lacnejšia verzia, môžete to dať napríklad na pod povliečku na madrac, aby vám to vlastne nepretekol, ak náhodou teda preteče plienočka, hej, tak aby vám to nenasiakol ten madrac, hej, ktorý teda je lepšie kúpiť kvalitný a teda tam je aj cena potom vyššia. Takže môžete to využiť aj takýmto spôsobom napríklad, hej. Ale ja som toto teda kúpila na prebalovanie, keď pojeme niekam na cestu alebo tak podobne, keď pojeme niekam von. Lebo mi to teda príde veľmi praktické, môžete si to zbaliť a zase šupnú naspäť do tašky s vecičkami detskými. Tie jednorazové, no možno, že ich kúpim alebo odporučím jednej druhej starkej, keď im nechám dieťatko, hej. Že možno im to bude jednoduchšie, ako očisťovať a ešte sa starať o dieťatko a tak ďalej, hej. Takže možno, že vtedy to využijem, ale inak to nevidím, akože ja si myslím, že aj keby som nechala toto, tak to zvládnu.
a teda tá doska na prebalovanie. Tu nám darovala jedna pani, tu blízko Bystrice bývam. Vyzerá veľmi zachovala, super, má drevený pevný spodok. Nôžky má na spodku, hej, tak toto vidíte. Tuto má nôžky také umelé, drevený spodok a vlastne spredu vyzerá takto. Je tam taký jednoduchý vlastne macik s mačičkou, alebo čo to je, vtáčik, hej. Ono je jedno vlastne aj, že čo tam je, lebo to dieťatko vlastne na tom leží, hej. A budete sa venovať jemu a nemu ukazovať vlastne tie obrázky, takže to, čo je tam nakreslené, je vlastne pekné, tak asi pre vás iba, hej. Má vymekčené tieto boky, čože veľmi super, aby dieťatko vlastne, ak sa náhodou pretočí, aby nespadlo. Ale teda jediné, akože, jediné, čo vidno, že už je používané, tak na boku, ako bol ten lep vlastne tej pogumovanej vrchnej časti, ktorú môžete vlastne umyť, alebo sa, keď náhodou sa pociká, alebo pretečie to, hej, tak dole je rozlepené, pani to teda takto šťastne, nešťastne zalepila piacou páskou, hej, ale drží to, takže vlastne to ničomu nevadí, hej. Vlastne toto je všetko funkčné, takže sme veľmi vďační za tú dosku takto, keď sme ho dostali, lebo ja keď som pozerala na internete, tak to je tak okolo 15 eur, hej. Približne, no. A podľa toho, akú veľkú, či chcete iba rovnú, alebo s tými zahnutými bokmi, ako je táto, to už je podľa mňa lepšie táto so zahnutými bokmi, keď už teda chcete tú podložku. Aj keď máte tú prebalovaciu takúto, hej, tak reálne asi vám ani netreba toto. Ale našla som to zase na tej stránke na Facebook, ako som vám spomínala. A teda som sa ozvala, že keď už to teda daruje, tak to teda využijem, hej. Normálne, pardon, by som to asi ani nekupovala, hej. Môžete si to veľmi príjemne položiť vlastne na tú, pardon, na tú celú skrinku na prebalovanie, ktorú budete mať toto. Keď tak si to zase zložíte, ak vám to tam bude zavádzať, hej, na bok si to položíte, alebo ja neviem. No, dá sa to využiť hociako, hej, takže je to fajn mať, ale nie je to nevyhnutné, hej, takže ak chcete ušetriť tie peniažky, tak asi to netreba, ale my to teda máme, lebo nám to darovali. No, a tu teda, ako pozerám, tak je vlastne všetko k tomu prebalovaniu, ktoré teda ja tu mám uvedené, ktoré som si dopísala, zmenila a tak. Takže vlastne, toto je na to prebalovanie. Ja si myslím, že ešte rozmýšľam, či niečo najvyššie k tomu prebalovaniu, ale asi nie, lebo to je v podstate čisto iba na to prebalovanie, to vlastne všetko, čo potrebujete. Tam je neveľa tých vecí, hej, len akurát, čo musíte pravidelne kupovať, tak sú tie jednorazové plienočky, hej, ak teda ste zvolili iba tie používať, a vlhčené servietky, ak ste zvolili teda tie používať, hej. Ušetrite určite, ak budete látkové a ten perlán využívať, takže to je super vec a jednak aj ten perlán je príjemnejší tomu dieťatku na tú ryťku aj celkovo na to utieranie a veľa tých vlhčených servítok som čítala tak v štúdiu, že nie sú veľmi vhodné akože pre tie detičky, aj keď sú detské, hej, takže netreba to určite s nimi preháňať, lebo teraz vidím každú druhú maminku, ako beha s vlhčenými servítkami a za každú hlúposť ho už utiera, umýva a no,